Môžem vedieť, čo hovorí ten pes? Pán doktor. No. Vy tady príjmate, ja tady rozdávam. Mám takú menšiu pozornosť od občianskeho tribunálu. Ja nepotrebujem čas. Ale môžete to niekomu dávať, prípadne keď chcete. Občiansky to je asi ten váš, viete. To akože si musíte lepiť na svoje veci. Čiže my ovčiansky, viete, lebo ovce to je také slovenské zviera. No a medzi vami je veľa oviec, lebo vy nerozmýšľate. Hej, vy nerozmýšľate, vy sa nechávate hnať do vojny. Ja už nepôjdem na do mobilizácie, vy áno. Vy tam budete nejaký seržant v Bachmute. Z čoho vy sa zhodujete, že by sme mali ísť narukovať? No tak sa pripravuje vojna, tak ako je na Ukrajine vojna do posledného Ukrajinca, vojna USA, hej. Máme profesionálnu armádu na to. Ale to je pár vojačikov. Máme armádu na to. Bude sa mobilizovať. Máme armádu na to. A budú sa mobilizovať mladí chlapi. To nie je pravda. Ale nebudú sa mobilizovať preto, aby bojovali, ale preto, aby ich vyvraždili. To nie je pravda. Lebo to je vlastne podstata tej mobilizácie na Ukrajine. To sa všetko vymyslí. Vidíte, že tam chytajú tých mladých chlapcov, tých, čo hovoria rusky, okolo Odesy a tak ďalej, a hádžu ich tam neozbrojených na Bachmut. A to, že Rusi zbierajú deti a nosia ich do Ruska? Ale to je blbosť. Aha, to je blbosť. To ste na to prišli. Toto je blbosť, za to vaše není blbosť. No to je určite blbosť, lebo Rusi tie deti práve zachraňujú, lebo tie deti zabíjali tí Ukrajinci. Však to sú tí banderovci, však tu bolo povedané v rámci našho zhromaždenia, že Ukrajinci tie deti vraždili a nie ako jednoducho, ale vešali ich na stromy, hádzali ich o stenu a tak ďalej. Aj ich jedli. Asi ich aj jedli. Aj ich jedli, hej, to boli tí banderovci. A tí istí banderovci sú tam aj teraz. No, chlapci, takže si to naštudujte. Tie historické pramene môžete študovať slovenské, môžete ukrajinské a môžete aj poľské. Poliaci o tom majú najviac. Dobre, určite si naštudujeme. No, tak a vy si študujete obidve strany tiež? Prosím? Vy si študujete obidve strany? Samozrejme. A naviac ja som človek, ktorý je založený ľudský. To znamená, ja sa na to dívam z toho človečieho hľadiska. Hej? Čiže tak ako aj Viezoslav. Viete, Viezoslav napísal tie krvavé sonety. Čiže tá analytika vojny a vojnových konfliktov je veľmi známa. To je otrepaná vec. To, že Američania, však Bob Dylan spieval takú pesničku, kde odhalil podstatu Ameriky. Hej? Spieva tam, v prvom verši hovorí o tom, jak vyvraždili Indiánov, v druhom verši hovorí o tom, ako vraždili v prvej svetovej vojne a zarobili dobre, na tom. Dobre, pán Lipták, nemusíte tu tieto vaše monológy, ja na to nesom zvedali. Bob Dylan, hej? Ja tu Ameriku absolútne neobhajujem. No nemáte to naštudované. Vy ste začali s Amerikou. Ja hovorím o tom Bobovi Dylanovi, tú pesničku si vypočujte. Čo má to spoločné, vôbec s témou Ukrajina, Rusko? No, Američan o Amerike, a to sa, lebo no, hovorí tam aj o Ukrajine, on to predbehol. Teraz Bob Dylan mám peknú vestu. No tak vy chápete, že vestu, ale na čo používate tú vestu, lebo ja ju používam... Tam má dary. Ja som fanúšik. Ja, vy tam máte dary, hej? No. No tak ale ja dary akože rozdávam, hej? Aj vy rozdávate, ja som si to všimol. Počkajte, vy ste na kameru povedali, že prijímate dary. No, tak ale to bolo zostrihané. A viete, kto robil tú scénu? Markiza, židovská. To robila Markiza Demešová, ale angažoval sa tam Lipšic, Matovič a Galko. Takže ste nepovedali, že prijímate dary. Čiže to bolo zostrihané. Ja to robím tak, že ja od svojich pacientov prijímam dary. Hovorí celebrita všeobecného lekárstva, doktor Peter Lipták. Takže ja prijmem, čo ja viem, 5000 eur na daroch každý rok. Tak čo ste povedali, povedzte nám teda. Čo ste povedali pôvodne? Ja si myslím, že veľa sa o tom už povedalo. Tak ale dôležité je niečo, som ja povedal, nezaznelo, ale že aká je pravda. Teraz máte možnosť povedať nezostrihanú verziu, tak nám teda povedzte, že čo ste povedali. Viete, to už bolo tak dávno, že mňa to naozaj nezaujíma. Dôležitá je totiž, aká je pravda. Že takže nemáte obrazy od pacientov zavesené v ambulancii? No mám v ambulancii, lebo aby sa tešili zo svojich obrazov. Dary teda, hej? Aby sa pacienti tešili zo svojich obrazov. Ja tie obrazy nepredávam, aby som z toho mal peniaze. Aby to som nepovedal. Ja ich mám pekne povešané v ambulancii a tá moja ambulancia tým pádom je vyzdobená. Tí pacienti sa tešia, keď prídu. Mám dokonca jednu umelkyňu, od ktorej má veľmi veľa obrazov. Áno, to ste spomínali aj v tom tá videu. Tá príde a tá si vždy musí tie obrazy pozrieť a teraz dokonca chce urobiť výstavu z tých obrazov. To je jedna moja pacientka, ktorá zaplatila svojimi obrazmi.
A čo spravíte s takými pacientmi, ktorí nemajú na to, aby vám dali dar? No tak tým aj dám. Čo keď niekto nemá peniaze na to, aby zaplatil úplatok? Keď niekto nemá na to, aby som to ani nenazýval ako úplatok, hej? Čiže to je taká tá platba na dofinancovanie. Ale keď niekto nemá, tak má smolu. Tým aj dám, hej? Čiže ja mám veľa pacientov, ktorých dotuje. Napríklad teraz kardiologické vyšetrenie je 120 eur, tak ja dám zo svojho v podstate, alebo z toho, lebo ja teraz vytváram skupinu pacientov, ktorí sa budú zbierať na to, aby sme v tomto systéme sa mohli starať o ľudí. Čiže keď bude chcieť kardiolog 120 eur alebo 150 eur tu v Bratislave, alebo keď bude chcieť očný lekár 35, 45 eur, alebo keď neurológ 80, tak my to zaplatíme, aby tí pacienti boli vyšetrení na čas. Tak vy ste taká neziskovka skoro. Prosím? Neziskovka ste. To ja neviem, čo to nezisko, to nepotrebujem byť neziskovka. Ja jednoducho tie peniaze budem zháňať pre pacientov a budem zabezpečovať vlastne to, čo tí pacienti by mali normálne dostať, pretože ten zdravotný systém im to garantuje v ústave. Ak to tak dostať. Je, pán doktor, ak to tak naozaj je, tak to je v poriadku teda. No však ja si myslím, že to je v poriadku. Ja na tom nič nevidím zle. Ja naopak robím všetko len to, čo je dobré. Ja mám ľudí rád. Akí pacienti dávajú peniaze najčastejšie? Väčšinou sú to chudobní ľudia. Nie je vám nepríjemné prijať peniaze od chudobných ľudí? No není mi to vôbec nepríjemné, lebo vlastne tie peniaze ja potrebujem. Hej, čiže... A odmietate, že by ste boli platení Rusmi? Tak to je absurdita. Áno? Akým spôsobom by som ja mohol byť platený Rusmi? Normálne. Veľa takých je na Slovensku. To ja si myslím, že to, na to prišli tí, že podľa seba súdím teba, lebo veľa ľudí je tu platení Američani. Hej, to je nepochybne, lebo aj tie mimovládky sú vlastne hradené cez americkú vládu, však to si môžete dohľať na internete. Teraz je taká skupina, občianske združenie, ktoré detailne skúma, akým spôsobom sú mimovládky hradené. Ja som to len zachytil, hej, ja si to teraz pekne pozriem na internete a budem si to tiež pozerať, že aby som vedel. Myslím, že Dani Kolár o tom mal. No. Reláciu. Myslíte ten trestanec, ten, čo je hľadaný políciou a je na ne vydaný zatýkače? No tak viete, no u nás polícia zatýkače, veď v Británii... Ale medzinárodný, však Británia no, máme zatýkač. No ale Británii ho pustili. Trikrát ho zatkli a pustili, lebo im to nestačilo, to čo Slováci vymysleli. Ale viete, tak asi úplne nevinný nebude, že? No tak asi bude, lebo by ho inak chytili a veď... Veď by ho inak chytili v Británii, však tam Dani Kolár je novinár a veď predsa Británii máte toho švédskeho novinára, čo ho tam držia, čiže ja si myslím, že by sa... Assange? Áno, však ho tam držia úplne, by som povedal, čo hovoríte na Assange, prečo ho tam držia tí Angličania, však to je predsa neľudské. To je neľudské, vlastne tak neľudský väzni človeka, v podstate nemajú na jeho nič, hej, ale držia si ho tam pekne. No, vidíte, a na Daného Kolára ani toľko nemajú ako na toho Assangea, pretože to ani... No a to ani... si teda ako vysvetľujete, že Assangea držia, nemajú na ňo nič a Kolára nedržia? No tak, ako si to ja... Tak lebo to nedáva zmysel Assange kritizoval Američanov a zverejnil tam proste nejaké dokumenty o tom, že aká je pravda tiež o vojnách amerických a tak ďalej, však Američania si vymýšľajú tie vojny ako na páse, však to vidíte sám, nie? Však Irak, zničili Irak, zničili Líbiu, zničili Juhosláviu. Teraz niekto tu vykrikuje, že Rusi napadli Ukrajinu. No, samozrejme. No nenapadli. Američania napadli Ukrajinu, však v 2014 tam inštalovali nacistický režim. Ale prosím vás. Akože, ja som podal na prezidentku Čaputovú trestné oznámenie, tam som spísal všetky tieto dôkazy a je to v behu. Hej, na vás ešte nikto nepodal trestné oznámenie? Na mňa ešte nikto úspešne nepodal. Za to, čo rozprávate, že máme jadrové bomby rozmiestnené na Slovensku a podobné veci. Nikto nám nepodal, lebo je to pravda. No. Tak môžete fotku? Môžete, máte video. Nemám s vami veľkú chuť, že nie ste veľmi sympatický človek. Lebo vyzeráš ako terorista. Ale ruský, ale asi. Takto namalovaný, to ja nemám rád takýchto ľudí. Ja mám vysokú školu a si doktoránske. No a prečo ste sa takto domalovali? Lebo som chcel sa rozhodnúť. No veď to, ja to považujem, lebo ja som doktor, viete, ja to považujem, že nemáte asi pevnú psychiku nejak. To ste si druhý doktor. Veď aj po mne, akože nosíte tú vestu, myslím to, aby ste si... A viete, že tá vesta je z Austrálie? To som nevedel, že z Austrálie. A kde ste si ju vlastne zohnal? Na internete.
Tak sa, ako sa kúpnite aspoň na tú nálepku, že to je austrálska vesta. To je originál austrálska vesta. No. Ale není rybárska? Nie, nie, to je pracovná vesta a austrálčania to vyrábajú. Takže niekto by povedal, že to sú ruské farby. Ale tá kvalitná je. Že oranžová, čierna, to je vlastne ako tá ruská stužka, viete. A georgievská? Áno, to je vlastne georgievská vesta, ale teda robia ju ono, no, Austrálii. Takže ani to nemôže nikto na to povedať. Takže uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud... ...parlamente!